zdravím všetkých priateľov kvalitnej stavebnej techniky. Volám sa Martin Kráňák, som obchodný zástupca firmy Norwich Slovakia. A dnes si v krátkosti povieme niečo o našom najväčšom dumperi KC 300. Veľkou výhodou oproti kolesovým dumperom je vysoká stúpavosť, brodivosť, svetlá výška a nájazdové uhly. Komfortu nám prispieva aj otočné sedadlo a centrálne ovládanie všetkých pohybov dumpera jedným joystickom. Tak ako pri každej kubote, aj pri tejto je perfektný servisný prístup. No poď, Belzebub. Však ja neznám s tým robiť. A človek len kuštičko porobí na tým stroju a potom má pokoj celý deň, môže debatovať, zvolať, písať SMS-ky, radosť zrobiť.